2 dni plné kvalitnej hudby a neopakovateľných zážitkov priniesli festivaly Folk Blues Session a Living Blues, ktoré sa konali v Dome kultúry Lúky v Petržálke. Spojenie blúzu, folku a rocku prilákalo milovníkov týchto žánrov, ktorí si prišli vychutnať jedinečnú atmosféru. 22. ročník festivalu Folk Blues Session otvorila formácia Broňo Dobrota a Blues Rules. Na pódiu predvedli skvelé výkony, ktoré podčiarkol špeciálny host Erich Boboš Procházka. No, my sme teda, chválim sa cudzým perím, že hráme len covery, žiaľ, teda zahraničné. A naša krvná skupina je blues, no takže to boli veci B.B. King, Clapton, Jamie Cullum. No a aj také neznámejšie kapely, ktoré som si našiel proste na Spotify, tam mi to ponúka rôzne veci. Takže pre nás to je taký sviatok, pretože my väčšinu hráme v kluboch a tak a je to také niekedy dosť kostrbaté, takže keď je naozaj pódium, naozaj zvukár, tak si to proste užívame. No. Až na to prídeš, Soňa Horňáková priniesla so sebou kúsok melancholického folku a bluesového výrazu. Jej spev plný emócií podporil gitarový sprievod Maťa Zajka. Tento intímny a silný zážitok predznamenal energickejší záver večera. Po roku a pol možno som teraz vyťahla zase gitaru a zahrala som niekoľko vecí, ale ja mám rada komorné akcie. Väčšinou mám rada takéto komorné podujatia, kde je publikum na dosah. Večer uzavrela kultová formácia Grateful Dead, ktorá roztočila bluesovú smrš so svojím neopakovateľným štýlom. Tak sa snažíme zahrať teraz také folkovo-bluesové veci, lebo pôvodne sme boli taká dosť rocková kapela. Čím sme starší, tým viacej máme radi to blues. Tak už choď preč. 31. ročník festivalu Living Blues otvorila kapela PP Band. Zoskupenie okolo bubeníka Tomáša Hudáka a gitaristu Míra Suchoňa bola lahôdkou pre milovníkov bluesu s presahom do funky, boogie a rocku. S PP Bandom hráme prevzaté veci v štýle Erika Claptona, B.B. Kinga a týchto velikánov bluesových. Často hráme s Johnom Touštevom a Bobošom Procházkom a dneska s nami hral výnimočne Martin Gruber na klavesoch. Gitarista, spevák Adi Kelemeny je lídrom kapely Kiero Grande, ktorá zvíťazila na tohtoročnej súťaži Blues Aperitívu. Prešli sme výmenou 2 bubeníkov a zmenili sme aj klavesáka na momentálne gitaristu, takže hráme vo štvorici, veľmi si to pohodím. Andy Ray Havarda Band priniesli na pódium divoký rock'n'roll, ktorý nepozná žiadne hranice. Ich výbušný prejav a charizmatické vystúpenie dotvorili elektrizujúcu atmosféru večera. Venujeme sa predovšetkým rock'n'rollu, to je ako naša hlavná meta, ale Kirill inklinuje aj veľmi silno k bluesovej muzike, B.B. King, Steve Ray Vaughan a ďalší tieto bluesové legendy. Takže venujeme sa ako jedna z mála týchto slovenských kapiel vyslovene tomu čistokrvnému rock'n'rollu. Záver patril vrcholnému bodu festivalu, americkej skupine The Black Hole. Víťazi International Blues Challenge Arizona predviedli dynamickú show. Ich špičkové inštrumentálne výkony a jedinečný spev podporili bluesovú mágiu tohto festivalu. We started this band 2 years ago and we play about almost 700 concerts in 2 years. We play every day. My style is sort of all over the place a little bit because you learn, I learned in the rock and roll school of guitar, and then you find out where those guys came from. And so, like, the Van Halens,
you find out that they're inspired by Clapton, and you find out who Clapton's inspired by, you know, Robert Johnson, the B.B. Kings, and so it's sort of a fusion of all of that, I'd say, my style.